Ahoj, deti! Dobre. Dneska sa budeme hrať s farbami. Budeme potrebovať viacej kúskov papiera. Nastrihala som si asi 5-6 takýchto menších a označila som si, ale to uvidíte neskôr. Bolo by super, ak by ste mali doma akvarelový papier. Ak nie, tak stačí aj obyčajný hrubý papier. Radšej nie výkres, ale niečo, čo je trošku také drsnejšie, aby sa na tom farba lepšie rozpiela. Potom tu mám anilinové farby, opäť ak máte akvarelové farby, ešte lepšie. Ja som si ich takto rozmiešala, stačí zo dve, zo tri, rozmiešala som si ich s troškou vody. Mám tu veľa štecov, alebo koľko doma máte, takých jemnejších, s levnejšími vlasmi. Mám tu vodu. Ak nemám veľa štecov, tak by som si ich musela čistiť, umývať. A aby som ja pri tomto videu nemusela odbiehať, tak som si ich zobrala viac. A potom tu mám viacero pohárikov. V prvom poháriku je voda so soľou. Obyčajná kuchynská soľ. Dala som si zhruba pol lyžičky do vody a rozmiešala. Mám to označené, aby som vedela, ktoré, aby som medzi nimi nemiešala. A takisto ku každej dám iba jeden štetec, aby ani štetce sa nemiešali. Tu mám trošičku bielidla, chlóru alebo sava. Tu ma môžu pomôcť rodičia. Stačilo by pár kvapiek. A do poslednej si dám alkohol. Napríklad Alpu, alebo ja som našla takýto 65% alebo dedovú slivovicu možno. Ja si to pridám neskôr, aby som to neodparovala. Tak a začneme robiť naše pokusy. Všimli ste si, že na prvom papíriku mám napísané soľ. A ideme skúsiť, čo spraví, keď do slanej vody dáme farbu. Tu mám soľ, skoro som sa pomýla. Najskôr si nanesiem takto jemne vodu na papier so soľou. Potom si zoberiem druhý štetec, ktorý budem dávať do farby. Skúsim, čo sa to bude diať na tom papieri. Aha, sa mi to rozpíja. Vychádzajú z toho takéto krásne lúče. Skúsim ešte inú farbu. Takéto menšie džubky. To by bola soľ s vodou. Dám si to na kraj uschnúť. Teraz skúsime, čo spraví to sal. Všetky tieto efekty sú výraznejšie s akvarelovými farbami na akvarelovom papieri. Takže ak máte, super. Skúsme salo. Rozpíja sa tiež. Trošku inak. Tam už nebola savová voda. Teraz skúsime alkohol. Dám to nabok, bude mi alkohol. Tak teraz si natriem najskôr farbu. Čiže na papier rovno dávam farbu. Zoberiem si alkohol a trošku si ich sem nalejem. Už tu smrdí. Namočím si štetec.
teraz skúsim ďobky do farby. Super. Fúj, ale smrdí. Daj sa z rúško. Aj ty ho cítiš? Raz. Tak. Dobre, dám to nabok uschnúť. Ukážeme si ešte ďalší spôsob. Zabudla som spomenúť. Potravinová fólia. Ja mám trošku hrubšiu fóliu. Tá potravinová je taká veľmi jemná a hneď sa začne krčiť. Pokus potravinovou fóliou. Takže tu mám napísané voda a fólia, pretože najskôr si dám obyčajnú vodu. Fúj, a stále toto smrdí. Na tú fóliu. Ja som si aj trošičku pokrčila, kde to zaujímavejšie. A takto si to najskôr pretriem. Wow. Vznikajú mi tam také kvapky, to nevadí. To je fajn. A potom na to dám až farbu. Takisto sa mi bude takto zlúčovať. Môžete sa aj pokúsiť niečo namalovať, ale ona si tak bude robiť skôr, čo chce, farba. Takto sa snaží byť v takých bazeníkoch, po kvapkách spolu. Čo teraz ješ my? No a teraz pritlačím na to ten papier. Wow. Skúsim otočiť. Až sa s tým trochu pohrám. Tu sa s tým môžeme ešte trošku pohrať. Pomiešať tie farby. Alebo aj... Tak. Ak by sme to dali na radiátor záschnúť ešte s tou fóliou, tak by nám tam ostali asi také silnejšie obrysy. Ale skúsme ju dať aj hneď dole. No, ja som dala trošku viac vody, ako som mala, aby z toho vznikla takáto pekná machula. A podľa toho, koľko vody pridáte a či to dáte záschnúť na radiátor, sa vytvorí iný efekt. Dám si to opäť na bok. A na tomto papieri mám napísané ryža. Budem potrebovať iba trošičku bielej ryže, suchej, úplne suchej. Nanesiem si na papier farbu. Čo? A nasypem rýžu. To odsepajú. Od seba ich dávam, aby neboli všetky na jednej kope. Zrnka rýže. Iste viete, že ryža vysáva vlhkosť. Tak. Takisto to necháme uschnúť. Tak nakoniec si ešte ukážeme a porovnáme výsledky. Niektoré sú už suché úplne, niektoré len trochu. Toto je papier so slanou vodou. Toto je papier so savom, kde som spravila viacej pokusov. Tuto som dala iba čisté savo, takže mi to vidno, že ako to tú farbu zmenilo, vytiahlo alebo vybielilo. Tuto som dala, tento sa mi páči najviac. To bolo niečo medzi týmito dvoma, čiže viacej sava ako v tom prvom pokuse. Toto bol pokus s fóliou. Ten mi ešte neuschol. Myslím, že tu som mala príliš veľa vody, takže sa mi trošku stratila takáto štruktúra z toho. To bol pokus s alkoholom. Tie vyblednuté bodky sú, kde som kvapkala alkohol. A tu ten posledný pokus s rýžou, ktorá mi ešte nezaschla. Takže to... No, skúsime to takto oprášiť. Aj vidno, že sú tu také maličké
vyblodnuté miesta. To sú miesta, kde boli rýžové zrnka a opäť trochu mi vytiahli tej farby. No a kto chce ešte pokračovať, tak by si tieto rôzne techniky mohol spojiť do jedného obrázka. Možno začať s takým pozadím nejakej krajiny alebo niečoho so slanou vodou. Potom si naniesť na nejaké iné časti farbu a do nej kvapkať alkohol. Alebo spraviť pozadie z fólie. Potom použiť savo, kvapnúť. A poskúšať. Teším sa na to, čo sa vám podarí. Ahojte!